Vítame našich divákov pri historicky prvom skúšobnom vysielaní. Dobrý večer. YouTube kanála Sports News for You. A našim prvým hosťom bude Miroslav Hudák. Hlavnou témou dnes bude basketbal, pretože Miroslav je veľkým fanúšikom basketbalu. A ako prvé by nám mohol ozrejmiť, ako sa vlastne k tomuto športu dostal. Už zapeklitá otázka, musím povedať. Pán redaktor sa na troška pripravil takéto nezbednosti, ale basketbal som sa dostal asi tak na dve etapy. V prvej etape, keď som mal asi 11 rokov, vtedy som dostal loptu a začali sme si aj s pár kamarátmi házať na koš pod bytovkou. Potom nás to opustilo po nejakom čase a potom sme sa znova k tomu vrátili asi tak po 2 rokoch. A odtedy to znamená, že možno už takých 7 rokov plus minus ma to drží. Kde bol taký ten impuls, že ste sa k tomu vrátili? Impuls bol taký, že hrávali sme množstvo športov, to znamená aj futbal, aj korčuľovanie, aj hocičo lyžovanie, hokej v lete, v zime. A toto bola iba ako taká jedna z alternatív, ktorá sa núkala, keďže sme mali aj basketbalové ihrisko rovno pod oknami. No. My máme za sebou, poznáme sa, dobre, nebudeme sa tváriť, že nie. A zobrali ste ma na Extraligu basketbalu, tam boli moje prvé kontakty s basketbalom, takže ako ste sa vy tam vlastne dostali? Hej, dostali sme sa na Extraligu, ale niekde, neviem, či na internete, alebo niekde bola asi niečo, nejaká upútavka, alebo toto si už aj nepamätám veľmi, ale extraligové časy boli krásne časy. Plné rosínky. Bývala hala zaplnená, až tak, že by som povedal, že práskala vo švíkoch. Máš nejaký zážitok z tohto obdobia, ktorý je taký, že nezabudneš na to? No tak ako zážitky sú tam tak jasná vec, že sú tam isté výherné situácie, ktoré nastali aj v play-off, aj mimo play-off a tie boli dosť pamätného charakteru a takisto aj tvoje každozápasové zbližovanie sa s hráčmi v podobe pýtania si nejakých autogramov, pri ktorých som bol ja teda tiež akože prítomný, to ma tiež poznačilo. V pozitívnom slova zmysle. No, môj prvý zápas, pamätám si, to bol posledný nejaký zápas základnej časti, hrali s Nitrou, tam prehrali, ale potom to playoff, to už bolo o inom. Ty si chodil už asi skôr, takže pamätáš si ten tým vtedy, ako sa formoval, ako to vyzeralo pred tým playoff, alebo nejaké spomienky na tú základnú časť, možno ako to vyzeralo? Tým sa formoval tak viac menej, že boli tam, teraz neviem, tam hrali aj oni, aj Mekko, aj Carter. No. Boli tam kvalitní zahraniční hráči v počte asi traja. Dejan a Dejan to bol nejaký Balkánec, ja som si úplne istý národnosťou. Srb a potom dvaja Američania, ktorých kvality boli dosť značné, ktorí tvorili také jadro tímu, ktoré myslím si, že veľmi kvalitne doplňali hráči zo slovenskej žilinskej základne basketbalovej. A to boli napríklad Mišo Podhorský, Peťo Tilandy, alebo Lukáš Hoferica, Vilko Kosa a podobní. Legendy. Janko Závodný a takýto. Čiže tí dostávali pravidelné minúty na palubovke, ktoré aj zúročovali. A boli tam takisto aj istí mladí hráči, nádejní. Musím povedať napríklad Dano Stránsky alebo tiež Kubo Petraš, ktorý sa párkrát objavil. A tým sa formoval asi nejakým takýmto smerom, že ťahoňmi boli zahraniční hráči, ktorí aj slovenských hráčov motivovali k dobrým výkonom.
Po tomto playoff to vynikalo takou zvláštnou atmosférou, ktorú tvorili tí žilinskí Ultras, fanatici. Takže ako si na toto spomínaš, na tú atmosféru na tých zápasoch? Tá atmosféra bola úplne epická, pretože celý severný sektor vlastne zabrali títo fanúšikovia, ktorí to brali úplne seriózne a takisto boli veľmi tradičné pozápasové svetlice a pyrotechnika, ktorá dodávala domácim víťazstvám úplne iný náboj. Bojovalo sa s Nitrou v semifinále, tam tie domáce zápasy a ten legendárny zápas. Remíza 76-76, sekunda do konca a Mišo Podorský 2-6. Bol toto taký najväčší moment, ktorý tak najviac utkvel možno v pamäti? Už najväčší moment nebolo zrovna toto hádzanie šestiek, ale to bol vlastne taký kontakt od môjho spolusediaceho, ktorý vlastne v tomto momente, keď to bolo dosť napäté a všetci stáli a pozerali sa na Miša a fandili mu, tak on vytiahol čipsy a vlastne začal všetkých naokolo ponúkať a viac menej rozptýrovať. Tak to bolo také obveselujúce, čiže ja celkom spomínam v dobrom. A takisto... Ale máme toho kamaráta stále radi. Hej, akože to je úplne jasné. A zápas skončil víťazne, čiže to ešte umocnilo tento dobrý dojem. Ale keď si spomenieme, tak tá dramatickosť toho momentu bola ešte zvýraznená tým, že z tých dvoch šestiek ešte Mišo prvú nedal. Áno, bolo to troška nás ešte ponapínalo. Potom hala skoro spadla. Skoro spadla, ako sú z toho aj isté videozáznamy, čiže dá sa to osviežiť v pamäti. Áno, v tomto čase, v tomto playoff sme chodili hodinu možno pred zápasom. Bolo treba chodiť pred časom, pretože ako rady boli tam dosť značné. Aj to už bolo niekedy. No, tak akorát si pamätám, že Robo požmurkal tam po výbierčí vstupného a mohol prejsť. Počkaj, v prvej sezóne ešte sa nevyberalo nič, vieš, preto tam možno bolo toľko veľa ľudí. Ale potom aj už keď sa vyberalo, tak myslím si, že chodilo značný počet. Potom nám dali euričko, vieš, lebo tie LED diody dali na koše, vieš. Euričko je úplne akceptovateľné. Ale zase boli tam akože vyberali vstupné šarmantné dievčence. Šarmantné asistentky, čiže... Takže tá sezóna tá už bola horšia, ale stále sme boli teda pravidelnými účastníkmi tých zápasov, takže ako si na to spomínaš? Ondro Šoška prišiel napríklad Peripety, Spencer a tam sa vystredalo viacej zahraničných hráčov, mám taký pocit, že aj Garfield Blair II. A takisto, ako ty musím povedať, že ich kvalita bola už trochu nižšia ako tých Justina Cartera a Adama McCoya. Nož ale výkony slovenských hráčov by som povedal, že viac menej stagnovali v tomto období proti minulému roku. A výkony zahraničných hráčov boli slabšie, tým pádom zákonite aj výkony celého týmu boli slabšie. Možno takou najväčšou oporou v týchto časoch bol Ondro Šoška. Ondro Šoška bol viac menej v týchto časoch už veterán a aj to bol na palubovke vidieť. Čo by sme ešte tak ďalej z tohto, keby sme sa vrátili ešte k tej prvej sezóne, Justin Carter teraz hral aj Euroligu, hral v Galatasaray Istanbul, takže je to asi hráč, ktorému sa podarilo zo Slovenskej ligy naštartovať celkom peknú kariéru, čo sa moc často nestáva. Dokonca som s ním pozeral jedno video niekde teraz už dávnejšie, nejaké jeho highlighty z tureckej, vlastne aj z Euroligy alebo z tureckej ligy, teraz som si neistý úplne. A pýtali sa ho na jeho basketbalové začiatky a musím povedať, že spomenul aj MBK Žilina, čiže asi aj jemu to celkom toto pôsobenie u nás utkvelo v pamäti a možno aj nakoplo nejaké jeho basketbalové výkony. No, bohužiaľ, čo je škoda, tak niektorí chalani už aj skončili s basketbalom z tohto týmu. Už niekto sa dal na stavebníctvo. A potom
ale zase sa niektorí skúšali preraziť aj v zahraničných ligách, čo môžeme oceniť, aj keď tie ligy neboli zrovna najvyššie. Teraz sa rozprávame o tej 4., 5. francúzskej. Hej. Ja som myslel, že taká 25., ale 4., 5. to je podľa mňa celkom slušné. Tak vieš, zarobíš si, zahraš si. Dobre sa máš. Postávaš pódia na festiváli a... Lepšie ako na Slovensku. Už takíto hráči Pravdepodobne. mali dosť potenciál a myslím si, že v tejto francúzskej lige ho aj využívali, keďže tam mám pocit, že patrili k ťahuňom tímov svojich. Ale keď si to tak zoberieme, tak my sme možno prišli na to, že tí hráči sú vlastne takí istí ľudia, ako my tu všetci naokolo v tom čase. Sme boli dosť tak v kontakte s nimi, si myslím. Boli dosť, by som povedal, takí ústretoví voči nám, aj čo sa týka odovzdania nejakých fanušikovských predmetov. Ktoré môžete vidieť tu vzadu za A nami. nie sú to ani fanušikovské, sú to originál prepotených dresov. Originál vypratý, prepotený, ale vypratý, no tak. Ale hraný. Ale zase, podľa no. mňa DNA nejaké v tom ešte isto bude, čiže ako je to... Myslíš, že keby som si to obliekol, tak sa to preniesie? Myslím, že by si tvoj overall by stúpol z -10 aspoň na nulu možno, to tak nejako. A takisto aj šály, a to bolo veľmi sympatické, že takto dbali aj na svojich fanúšikov. No, ale niektorí hráči nám aj ďalej behajú po tých extraligových palubovkách. Za všetkým môžeme spomenúť napríklad nášho kamaráta Hoffa, Lukáša Hofericu, ktorý pôsobí v Interi Bratislava, Michal Podorský a Michal Kožár v Karlovke napríklad. Takisto s Danielom Stránskym. Ty si teraz v Bratislave, študuješ tam, sleduješ aj zápasy Karlovky, chodíš Sledujem dosť intenzívne zápasy Karlovky a musím povedať, že žilinskí hráči, bývalí žilinskí hráči patria k oporám tímu. Platilo to hlavne aj o spomínanom Hoffovi, ktorý tento rok prestúpil do konkurenčného tímu bratislavského do Interu, ale kapitán Mišo Kožár, Mišo Podhorský a Dano Stránsky, ešte niekto? Asi nie. Už Karlovke určite nie. Už asi nie, tak títo traja hráči, hlavne obidvaja Mišovia patria k oporám tímu a Dano Stránsky, ten sa snaží tiež. Tak Dano sa vždy snaží. Hlavne sa angažuje v B týme Karlovky, kde patrí k oporám, ale občas sa pritrafia aj príležitosť v A týme. A tak jeho čas možno ešte príde. Tiež si myslím. Dobre, teraz prejdime tebe a k tvojim basketbalovým skúsenostiam. Ty si sa dostal do týmu Academic Žili a myslím, že to boli juniori. Áno, boli to juniori. Takže ako si sa k tomuto pôsobeniu vôbec dostal? Nuž, moja vášeň k basketbalu dospela až do tej fázy, že chodili sme aj s ďalšími parťákmi, čo hráme vonku, často hrať basket a už mi to nestačilo, lebo v zime to bolo dosť komplikované, keďže vonku sa nedá telocvičňa, to bolo tak maximálne cez víkend, čiže nejaký intenzívnejší tréning sa ponúkal najbližšie v Žiline, čiže som sa skontaktoval s nejakými ľuďmi, čo som poznal zo streetballu, ktoré sme navštevovali a tí mi doporučili sa zase ozvať už priamo budúcemu spoluhráčovi z akademiku a ten vlastne na mňa upozornil trénera. Tréner potom ma tam akceptoval v týme, nechal ma tam trénovať s nimi a vlastne takto k tomu prišlo. Áno, ty si tam poňal vlastne takú rolu výrazne lavičkového hráča. Výrazne lavičkový hráč, ale viac menej to bolo dosť jasne dané tým, že som začal, v podstate ja už som mal 17 rokov, mám taký pocit, čo je už mega neskoro a myslím si, že tie tréningy mi ale značným spôsobom pomohli v mojom basketbalovom posune ďalej a
zápasy som nehrával až tak veľmi intenzívne, ale ani by som povedal, že mi to až tak vlastne neuškodilo. Ale dostal si sa v pár zápasoch na hraciu plochu Pár, a dokonca si pamätám, že istý čas si viedol nejakú streleckú tabuľku. Nebol to istý čas, bolo to ku koncu sezóny normálne, seriózne. A hej, bolo to v úspešnosti striel za 2 body, prosím, pekne som premenil 4 z 5 striel, čiže som sa dostal na úspešnosť 80%. 80, tak viedol som vlastne všetkých registrovaných juniorov na Slovensku, som bol teda na prvej priečke. Tak to možno ukázalo, že keď si sa dostal na tú palubovku, že no, tak si tam aspoň nezavádzal teda. Nuž, podarilo sa mi premeniť. Ale ty si pôsobil pod trénerom Rožánkom, ktorý je takou legendou žilinského basketbalu, by sme mohli povedať. Určite. Aký si mal ty s neho dojem? Dojem bol viac menej pozitívny, pretože coach Rožánek bral basketbal ako svoju veľkú srdcovku. Každý deň vlastne, keď mu to zdravotné dispozície dovoľovali, tak navštevoval tréningy a veľmi ako serióznym štýlom ich aj dirigoval a hráčov usmerňoval a vymýšľal rôzne aktivity, ktoré boli pre mňa ako nezvyknutého trénovať dosť náročné, ale musím povedať, že to bolo spôsobilo to dosť značný posun v mojich schopnostiach tieto tréningy. Hovorí sa, že hlavne pri tom jeho vedení zápasu slabšie povahy by to možno nemuseli zvládnuť. Ako nemuseli, ale dá sa to zvládnuť, musíte to brať troška s odstupom a coach Rožanek bol aj vlastne stále je dobrým coachom, by som povedal, a zápasy celkom prežíva, ale takým spôsobom, že správnym. Ja som sa dostal aj k nejakým mailom, kde hodnotil výkon zo zápasov a potom som si čítal jeho vyjadrenia, neviem, to bol myslím Final Four alebo niečo, kde každý tréner niečo povedal, boli tam 4 tréneri, každý povedal niečo na 2 riadky a pán tréner Rožánek povedal takto dlhé vyjadrenie o tom, že žil a žije tým basketbalom. Teda. Je to tak. No. A potom by sme sa ešte mohli pristaviť pri streetballových zážitkoch tvojich a začiatkoch a úspechoch. Nuž, v streetballe musím povedať, že zatiaľ sme úspešnejší ako v basketbale. Navštívili sme už viacero turnajov, hlavne čo sa týka série streetballov proti rakovine, ale takisto nejaké indurové streetbally v Rosine, v Rudine, v Rudine a neviem, v Žiline alebo v Kisuckom Novom Meste alebo v Krásne nad Kisucou a úspechy. Našim prvým takým úspechom serióznym bolo 3. miesto v kategórii do 18 alebo do 19 rokov, teraz som si neistý, na Sunny Cup v Martine. To bolo niekedy pred 3 rokmi, alebo nejak tak možno, alebo aj pred 4. A to bol našim prvým takým väčším úspechom. Potom ďalším úspechom našim bolo nejaké 2. miesto, to bolo myslím v Rosine na nejakom, alebo v Rudine, to sa mi pletie, v Rudine na indurovom streetballe. A potom ešte sme mali nejaký úspech. Ešte na Final Six v Žiline, by si mal vedieť? Na konečnom vlastne turnaji streetballu proti rakovine, na Final Six kategórii do 18 rokov sme boli takisto na 3. mieste a ešte raz som aj tak akože hral aj v kategórii Mix a tam sme tiež skončili na 2. mieste a ešte no ale tak to už nebol ani streetball. V Bratislave som sa raz zúčastnil takého turnaja basketbalového a tam sme vlastne vyhrali aj so spoluhráčmi. Na tých streetballoch sa zúčastňujú aj títo extraligoví hráči a ligoví hráči a podarilo sa vám napríklad niektorého z nich poraziť v tých zápasoch?
A hrali ste ale proti. Hrali sme aj proti spomínaným hráčom momentálne Interu, Hoffovi, aj proti Pokimu a proti ďalším vlastne hráčom, ktorí neskôr aj reprezentovali Slovensko, myslím, že v Rumunsku, ako v reprezentanti v streetballe naši to boli. Tam bol Ondroha, ja myslím. Ešte Ondroha, aj proti nemu sme hrali tiež v Žiline. A vlastne no tak myslím, že sme ich drtili, ale nakoniec im padli šťastné strely a nejako to rozhodca im to upískal, ako jasné. nedovolili nám ako nejakým nováčikom, že ich porazí. Takže bolo to také. Máte nejaký jeden tým, alebo sa to tak striedá? Že? Viac menej sme mali také dva týmy boli, ako my ako takí mladší, potom ešte takí kamaráti zo sídliska ako takí starší. Oni hrávali mužov, my sme hrávali do 18. Už ale čas pokročil, my už do 18 hrať vlastne nikto nemôžeme. No. Iba možno istý Samuel Petraš by som povedal, že ten ešte... Keby si sa oholil, tak možno by som vyzeral mladšie, no ale... No, istý Samuel Petraš, no. Ten ešte by asi do 18 mohol, ale... Ináč známy to brankár Žilinskej 19. Snažiaci sa, by som povedal. A reprezentant. Hej, no. A tak ako... Ako skôr by sa mal na ten futbal asi. Ale samo pokiaľ príde zahrať, tak vždy sme radi. A náš kamarát s čipsami? Fernet, tak ten by som povedal, že už viac menej svoju kariéru zavesil na klinec, ale ako musím povedať, že sme sa stretli aj tento rok v jednom súboji vysokoškolskej ligy proti sebe a musím povedať, že môj tým utržil celkom porážku, ale Fernet už basketbalu neprikladá až takú dôležitosť ako možno kedysi. Keď si načrtol tú vysokoškolskú ligu ešte, tak nám povedz, ako to tam aspoň funguje, aby sme vedeli. Funguje to tak, že sú je tam zo pár skupín, po asi 4 alebo 5 členov, neviem či 2 alebo 3 skupiny a hrá sa každý s každým, potom odvety a vlastne postupujú nejakí, ani neviem, prví 2 alebo 3 asi zo skupín do play-off a potom vlastne sa tam vyraďovačka a nejaké finále. A pozícia v tvojom týme? Výrazne lavičkový hráč alebo operatívny? No už po minulé roky som tak skôr ešte ako bol taký doplnkovým hráčom, ale musím povedať, že tento rok už aj keď menej chodí hráčov, viacerí skončili už so školou, tak už moja pozícia celkom sa posilnila a snažím sa týmu pomáhať, ako viem. A úroveň je klesajúca, alebo stúpajúca, alebo... Ligy či nášho Ligy, týmu? no. Úroveň ligy, sú tam množstva, ktoré sú veľmi kvalitné. Bohužiaľ naše medzi také nepatrí, by som povedal, aj keď sa snažíme. Ale napríklad telocvikári, to znamená FTVŠ, alebo takisto aj lekári, kde hrajú ale sami Gréci, tak tí hrajú na lepšej úrovni ako hráme my. No. Takže to sú asi všetky otázky, ktoré som chcel položiť a mal pripravené, niektoré aj nemal pripravené. Takže ďakujeme Mirkovi za účasť. Bolo mi potešenie. A tešíme sa na prípadné ďalšie naše stretnutia a rozhovory.